šli? Oliver se mi už 2 dny neozýve. Písala som mu aj volala, ale má vypnutý mobil. To sa na neho nepodobá. Napadlo mi, že... Dala by si mi číslo na jeho mamu, prosím? Nie. Prečo? Lebo nemôžem. Vieš, ako ma to trápi a nechceš mi pomôcť? A povedala som prosím. Ja som nepovedala, že ti nechcem pomôcť. Ja som povedala, že nemôžem. Stačí jeden pohľad do jeho karty. Nikto sa to nedozvie. Jenny. Sú isté hranice, ktoré nemôžem prekročiť. Mrzí ma to.